Čaute, ja som Ondro a spolu so mnou je tu aj NHL hokejista Maťo Fehrvári a my sa dneska prevezieme na jeho Citroen C5 Aircross Plug-in Hybrid. Čau. Čau, ahoj. Ideme na to? Poďme na to. Trestné lavice v tomto aute. Je to určite príjemnejšie ako hrať tých trestných. Ty si vážny rybár. Venujem tomu naozaj veľa času, dávam aj golf. 600 litrov vzadu, batožinový priestor. Ale vzadu sa dajú posúvať sedačky napríklad, vždy sa pobalím. Vieš, za koľko sa nabije toto auto? 2 hodiny. Nabité? Pozriem sa na apku. Jasné. Skoro auto nabité. Poďme. Jazdíš po meste, jazdíš iba na batériu, dojazd. A do tých 50 km. Každý vodič to ocení, ľudstvo ide týmto smerom a Citroen tiež. Čo je lepšie pri hokejistovi, že je silný alebo je rýchly? Hokejista by mal byť taký komplexný športovec, musí byť silný a rýchly. Na ktorej pozícii hrávaš? Obranca. Hrával som ako útočník. Skôr bitkár alebo pohodový? Pohodový. Hydraulické dorazy, to znamená, že keď ty chytíš nejakú jamu, tak ten hydraulický doraz to vie absolútne perfektne vykryť. V Bratislave, tak ten hydraulický doraz určite je veľmi platný na tieto cesty. Máš frajerku? Ja mám frajerku, kľudne sa mi ozvite. Čo si myslíš o tomto aute? Silné, ekonomické, má veľký batožinový priestor, ekologické. Fehy to zhrnul, musíme šetriť našu planétu, takže ju šetríme. Fehy, díky moc. Ďakujem pekne. Nech sa ti dobre jazdí. Citroën.